deň. Vítajte na jednom z najväčších a najkrajších miest na Slovensku v Banskej Bystrici. Dnes vám chcem ukázať zrekonštruovaný dvojizbový byt, ktorý sa nachádza iba 500 metrov priamo od námestia. V 5 minútach sme už pred bytovkou a môžeme ísť rovno dovnútra. Nech sa páči. Byt prešiel kompletnou rekonštrukciou v roku 2019. Vďaka orientácii na juh je byt presvetlený počas celého dňa. Celková rozloha bytu je 64 m štvorcových. K bytu prináležia aj dve pivnice. Disponuje aj vlastným plynovým kotlom. Chceli by ste bývať v srdci Bystrice? Teším sa na vás. Broker Consulting. Financie. Reality spolu.